žijeme život, ktorý sme si vybrali a je to o tom. O vlastných rozhodnutiach, o poctivosti a takom smerovaní k niečomu. Asi tak to je. Slobodné vinárstvo pre nás znamenalo vlastne nový život a taký proces vlastne takého zahlbenia sa vlastne do nejakého cieľa a toho dokonalého vína, no. Na začiatku slobodné vinárstvo bola iba tá myšlienka. A dneska je zhmotnená vlastne už v skupine ľudí, ktorí sa spolu snažíme o niečo. To je fajn. My sme sa sem vrátili na majer, ktorý obhospodarovali naši predkovia vlastne od roku 1912 a snažili sme sa v podstate nejako používať priestory, ktoré tu boli. Čiže sú to v podstate všetko staré budovy. Zistili sme, že tieto staré budovy sú vlastne perfektné, pretože jednak majú veľmi hrubé steny, čiže sme dokonca dokázali v jednej z týchto maštali vytvoriť tzv. Nadzemnú pivnicu. Ju voláme. Takže u nás je tá situácia taká, že my vlastne sa pohybujeme v priestoroch, ktoré tu proste odvždy boli a snažíme sa ich aspoň trošku samozrejme zrekonštruovať pre naše potreby, ale väčšinou veľmi citlivo a jemne. V slobodnom vinárstve sa snažíme robiť víno najlepšie, ak vieme. A ide nám vlastne o tú čistú chuť, ktorá bude prirodzená prostrediu, kde to víno vzniká. Hľadáme tú proste pôvodnú čistú chuť, ktorú nám dal ten vinohrad. No a ten svet toho vína, my sme na začiatku vlastne vôbec nevedeli, jak hlboký význam to víno má a to sme všetko zisťovali postupne a v podstate nás to strašne ako vtiahlo. U nás ten rok ide v takých etapách. Vyvrcholenie roka je oberačka, prichádza to k nám do dvora, tu sa s ním pracuje a potom dá sa povedať tým, že my robíme veľa vlastne vín, ktoré nakvašajú na šupách, tak nám sa vlastne ten proces v podstate ťahá až niekedy v podstate do decembra. Pre tento typ výroby vína, ako robíme my, je ten kontakt so zákazníkom strašne dôležitý, pretože je veľa vecí, ktoré tieto vína trošku odlišuje od takých klasickejších konvenčných vín. Takže akoby ten kontakt so zákazníkom je strašne dôležitý, lebo my vlastne musíme trochu vysvetľovať akoby ľuďom, ako je to víno vyrábané. Je pre nás dôležité, aby to ľudia chápali. V tých začiatkoch, keď bol úplne prvý dobrý trh, tak pre nás vlastne stretnutie s Ilách a s Barborou bolo podľa mňa až osudové. Oni nás vlastne naučili úplne to, že človek proste môže robiť veci sám, vymýšľať ich sám, realizovať ich sám a nemusí sa spoliehať alebo hovoriť, že niečo nejde alebo že niečo sa nedá. Takže oni sú pre nás úplným vzorom v tomto a celkovo vlastne oni nás naučili, presne nás naučili, ten priamy predaj, vlastne to, že postaviť sa, hovoriť o tých vínach, ochutnávať tie vína s ľuďmi. Dobrý trh je jedinečný.